Čaute ľudia, vítam vás v prvom videu, ideme otvárať Sacred, je dvojnásobná šanca, začneme na Danovom účte, čo je chalan, ktorý asi jeden z najdlhších ma sleduje na YouTube, aj od nás z klanu, tak prvýkrát budeme otvárať aj jeho šardy. A no nič, poďme na to. No, dobre, tak už to je. Takže čo si zabudol? Nič? Že som zabudol, že čo dnes otvárame, ja som musel rozmýšľať tým, že to ide otvárať. No dobre, tak rovno na to. No a pomej. Ty máš 6 šardov? To je Dan. Mistress of Trash. Klasická hláška. A poď. Hej, super. Ešte... Nemám ešte. No. Tlsťažka si ešte nemal. Ne, super, pecka. Už som spokojnej. A, pomej. Nie. Že to je Brago. Ja som myslel, že Brago, no. Nie. Jedno horšie, jak druhé. A už no. Ho aj máš dokonca, že? Tretí už je to. Nie. Kikni ho z účtu. Daruš sa prihlasuje rýchlo. Back to back nič? Táto je dobrá. Alika. Takzvané jeden z malá hrdinov, ktorý má reálne tetivu. Že nemá oný fejkový look. Neviem, či ju kvôli tomu niekto budete hrať, ale áno, je to tak. Isto dáva väčšie publiku. Jak sa dokážeš na takým veciami zamýšľať? To nie, to som u Jivariho počul, on to dal v nejakom kvíze. 17. Royal Guard. A posledná. A pove. No jasné. To hajzel. Toto bol môj prvý epic a potom tretí epic bol zase on. Toto je... A či to nie je, toto není Defalciner. Oni sú takí rovnakí. Počkaj. Iba sa pozriem, že jak mu bude pekne tomu Robarovi. Kúp mu nejaký pek, keď si mu už dosral účet. Hej. Počkaj. Čo myslíš, že budú trend level jedna vedľa seba? Toho tam neviem. Ja už ho tam mám na 50. Na 50 a tu je hneď pod ním. Strážia to. Ty máš koľko tých septímu som? A ten na 60 je udelený, tamhle dole v rohu je teďko. Teď ho máš nahoře. Aha, áno, tuto. To je otraz. To je prvý krát, to je prvý, čo máš trikrát, že? Ne, ešte mám jednoho trikrát. Kantru myslím, že mám trikrát. Aha, tu sú hneď dve, tak to sedí. To je humus, hej, to uver. Na jednom obrázku sú proste one, dva triple. To je otraz. To bolí. Tak to je humáč, no. Dobre, tak... Tam Franklin, je to v pohode, Franklin je dobrej. Tak niekto ďalší, čo idete otvárať, zapnite nahrávanie. Nehlášte sa všetci. No, dobre. Kto ide? Marko. Ty kokos. Toto je... Ježiš, to si aj kávu dám k tomu. No, to stihneš aj navariť. Ale gombík krát 10. Prečo no, ty kokos. Ale mali by sme my čo otvárame. A to by bola jedna. To by bola jedna, ty kokos. Teda v mojom prípade dneska by to bola jedna. Počkaj, Void sa obetuje a nie zelený. Ja že by to bolo za sakretu. Keď mám vôbec... Počkaj, to čo to tvoje jammy nejak idú? Čak si mal 10 tisíc. No, ty kokos, smil som teraz dosť. To prečo? Musím teba odpojiť. Tak hrám. Logout. Vážne? Hej, po dlhej dobe. To je super. A už dlho nebudem. Ty si normálne blázon tady. Prečo? Čo som podal? Počkaj, ty už si otváral do keľu. No jasné, už 4. Tak tie dva som nestihol. Ako možno boli vidno. Nie, možno boli vidno, len som prehadzoval, nech není ono. Čože to bude zas video roka, toto video roka. Áno. Technicky na úrovni zvládnuté. Tak môžem teda, či ako? Jasné, už si tam normálne dobre.
Len nemá zvuk a polobrazovky, ale ideš pohodne piči. Ty si debil. Čo je? Počkaj, to, počkaj, to ešte nebola legenda? A na čo? Na čo? Z toho to padajú aj legendy. Ako mne z toho už padol aj rare, no. Čo ti je? Takže 6, 7... 7. Jau. Ale tak Marko je oné. Ja už mám páži. On to hlavne... Tretí meniter. Toto, on zatiaľ ešte nemal, okrem Void openingov, nemal ešte žiadny bez legendy. Ale jasné, keď otvára 200 modrých a 50 zlatých. 50 zelených? Rektorka, tu si nemal, či? Mal. Jaj. Postávano dávno. Nemáš náhodou delay na double? Že? Iba 11 bez legendy? Iba 12? Však ty musíš mersi, ty koko. No. To aj keby poslednú predtým otvoril... No poď. A? OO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 O
Ježiš, zas arena hrdina! To je thinking. Nikto nevyužije. Pomale, pomale to je, nemá to defense, nemá to atak, to je jedna meč. Proste, niekto, kto nehraje arenu, mu padnú 4 top arena. Fút, 5 hviezdový fút. Tento je lepší. Necret, proste normálne posledné Rotos. Legendy, posledné legendy sú Rotos, Candy, Necret a Mountain King. No, no, chápeš, a nehrá arenu. To čo je za spravodlivosť v tomto svete, ty kokos? Čo je? Ty kokos. A teraz mu padne ešte Lily, uvidíš. Uvidíš, že mu padne Lily, teraz. Ale tu by bol rád, čiže tam mu nepadne. Však mal. A, ale on... Kýbel? A však to je Vogot, to je Vogot. Kýbel zde? To je kokot. No, skôr. Hovno Vogot, ale... Dobrý opening celkom, jeden odpadný padne. Zo 17 jedna. Ale zo 17 jedna to je akože hodne smutok. To je... To je dosť dobre. Choj do ryžu, choj. To je haus, no. Normálne full dva tieto, dva riadky, ty kokos, iba epikovia z Osakredov. To je... Fúha. Mal si aspoň, je tam niekto aspoň taký, že napríklad Akota už si mal? Toho, čo je hneď pod Mountain Kingom. Toho som, toho to mám už postavené dávno. Hen toho Burangiri, toho vedľa Mountain Kinga. Ten je dobrý, ten Burangiri. Ja som tiež mal. Hej. Aj túto som mal. Tak akože dobrý, no do Faction Wars bude super, ale inak akože... No. Nič moc. Dobre, no. Ty kokos, je krásny, zlatý. Vôbec robí? Počkaj, vy chcete vôbec niekto z vás nejakého epika, ty kokos, ešte? Nie, vôbec, už asi pol roka, alebo rok. Mne keď padne Epic, ja si to ako ani nevšímam. Ja chcem Seekera. No Seeker je taký, že toho keď nemáš, toho chceš. Ale z oných, ja som chcel Rektorku a už no, mám dve. Toto, Miscreate dá ešte. No ty stále. A ju používaš, tú Rektorku, ako na niečo? Ja hej. Rektorka je pecka, ale mega pecka. No ako, ja ju musím ju spraviť inak. Ja som si ju spravil do Swiftperry, ale nie som s tým spokojný. Takže... Dobre, že kde? No ja chcem do areny, ku Candymu. Aj do areny. No. A keď bude tak, jak si ju predstavujem, tak by mohla teoreticky aj v Doomtavri pojď nejakým bossom. Ale on je najprimitívnejší champion. On má proste najväčšie HP z celej hry. A on má proste 3 a jednotky. Áno. A každá uberá proste normálne, že 2,5 milióna. No, 2,5 milióna a ignoruje ešte aj shield, block damage a neviem čo všetko, defense. A dwarfov ti strašne zvykujú. 30 HP, to prosím ťa, však to má aj môj foli toľko. No, áno, so všetkými Lečený. Temami, z HP percent čestov. Ale 85 speed je akože Speedy Gonzales, no? Ten by na paralém piade nepredbehol tých bežcov. too far. Však to komu nemal viac, ty kokos? No myslím, že nikto nemá menej ako 85. To ani ten robár. Dvanové epiky, prosím. Ani hrobár. To je pohoda. No dobre, Tarhy. Ready, steady. Ready.
Si? Koko ten nekred vizuálny, čo ti jeme? Už ma vidíš? Áno, ale toto nechcem asi vidieť. Nie, nie je to, nie je to. Omylo 10. Daj 10, daj 10, nebuď sralo, pomie. To keby si dal 10, tak normálne akože chytím green screen a hodím ho o zem. No to, kvôli tomu to musíš spraviť. Aha, epic. Tavering Titan. Oh, os! Ale 350 bodov má. A to nie je zle, no. Aj tento mi padol pokop. Oh, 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 poď, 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 poď! Čo? Nie. Jak to? Odklikol! Nie, back to back! Nie! Back to back to back! Čo? Brako! Nie! Čo? Tak to není možné! Tak to není možné! To není možné! Dobre, kto ide ďalší? Pome. Až som sa spočil. Počkaj, ja som tu normálne, mával rukami, že ani nebude vidno na kamere nič. To čo sa teraz stalo? Počkaj, ja dvoje sa trasiem. Máme, bolia ruky. To nie je ani možné, to čo sa teraz stalo? Počkaj, a všetko sú dupe? Všetko sú dupe, dokonca... No, hej. Čo, keby mňa skoro oči vyjebal od tých kokos z hlavy. Fuj. Starého klasika zo 7 šardov 4 legendy. Toto bol normálne, podľa mňa, že najrýchlejší back to back to back to back legenda na svete otvorená. No, to asi nikto rýchlejšie neotvára legendy. Čo sa stalo? Počúvaj, tak to keď niekedy budem robiť highlight z YouTube, tak toto tam bude. Ale že ti 4 padnú a 4 hovna dupe. Ty kokos. Tak to je sila. Normálne ma hlava rozbolela z toho. Ale aspoň máš body, no. Že aspoň máš body. No čo na ktorú to povieš, nejako by si to mal zhodnotiť. Čo, Tari, jak sa darí? Jak to ide? Zapíš si ich do toho svojho notesíku. Dobre. Back to back to back to back. Toto by si mal strihnúť a normálne to reálne niekde postuť na nejaké oficiálne. Toto by som asi mal, to asi dám na Reddit normálne. Že iba to, one, tomu ver, toto spravím. Na Reddit to proste jebnem. Tomu ver. Toto je... A nedostal. Zrýchli to trošku, nech to je fakt... Počkej, takže Tari, koľko si mal dupe včera? No, teraz mám asi tak trina. Takže tretina mojich legend sú dupe. Tretina mojich legend sú dupe. Ježiš. Počúvaj, ale... To je úplne. Ty si za mňa smole osprchoval, ty kokos, tak normálne. Toto je fakt definícia, že... Ty kokos. Čo ja svietím tým index ináč. No, nejaké epiky tie dva, čo mu padli z hlavy. Pohodička. Čo ti jebe. Ja znamená už ani neviem, čo je z toho nedupe. No, tí Elenarilovia isto nebudú dupe. Dvaja vedľa seba. Ale aspoň nemám dvakrát pixie, vieš? Ale mne sa ľúbi, že tebe ešte padnú takí, ktorých proste ani len nedáš, ani ascent im proste nedáš. Hurndyk proste tam leží normálne, nedotknutý. Ale ten je dobrý ináč, kokos. Je dobrý. Však on je fakt ako pohode. Ja ho mám 3v3 ho tam mám. No mňa presne na jedno miesto mi to vyšlo. Ty kok. Presne. Dobre, už zostávam iba ja? A Jolko, ne?
Nie, Jelko bude až v nedelu. Ja. No, jak to? No, ja som mu to nie, že... Daj mi pokoj. Na toto už by ti možno aj Bubli povedal, že akože nemal si úplne šťastie. Nie, Bubli povedal, že ty svinia, to si dostal prečo tak veľa bodov. Dobre, takže aspoň vieme, že Vojčarda sa teraz neoplatí otvoriť. Tarhy nám to ukázal. No nič, dobre. Poďme len tak, bez obkecu. Bez obkecu, no už bolo to dosť. Bože, Lego. Tu máš ďalší bomby. No, naposledy mi padol prvýkrát, tak jasne, že hneď ti dojde o ďalší týždeň ďalší. Však to je direktorko, tak bolo. Áno, áno. No poďme. Mohlo by padnúť Lego, či nie? Mohlo. Čuduj sa svete, toto je normálne non-dupe, jeden z mála. Ostávam ich asi 10 alebo koľko a ona je jedna z nich. Wow. Zatlieskal by som ti, ale nemám náladu. Tári, to prečo si zatlieskal? Prečo som čo netlieskal? Nie. Takže takto nudne to skončí. Hej, Tári, tam nové back to back. No, tu one konfety budovy padajú, traktory sa rozbijajú. A ja tu proste tri nudné epiky. Ale si zober, jak sa to stupňovalo, že Lego. Potom si zas tie pri štvrtej, jak sa by muselo triasť a proste nič. Potom si uvedomí, že... Kokos, ale... No, keď som videl, že Lego, ale keď som videl potom aké, tak ty kokos. Ja som normálne 750 bodov dostal. To je pohodička. Ty koľko, Tari? Ja som vypol raid, na ne stačilo už si myslím. Ale že cez 5000 máš istú. Počkaj, som otvoril raid na mobile a mám tam 7 sakredov, nechom otvoriť? V noci sa ešte toto otvorí. No to 4x viac ako ty Maric. Ale myslím, že by si to rád vymenil. Všetkých 4 by ti dal za toho Mountain Kinga. Ty kokos, vieš čo? Celý ten valut by som ti dal za Mountain Kinga. Fakt. Ešte nemáš, Tarhy. Neviem, či z klanu ho má ona, Fluffy. A neviem, kto ešte by mal vôbec. Však tá Lakola, nie? Či jak... A on není u nás. Ja, aha. Laco není u nás. Laco bol so mnou v starom klane. No podľa mňa skoro nikto. Podľa mňa od nás to fakt, že... A to by si dali, myslíš, že do obrany, keby mali mal tým... Ja vlastne nie, vo volte by ho nechali. No neviem, ja by som... Som ho už dal. Dal si ho už do voltu? Správne. Správne. Nepočúvaj, Tari, ty si tak trapný oný. Normálne tam nahoď obranu. Nahoď tam tú obranu. To kukurica má hegemona. Aj to sa. Dobre. Kukurica ide v mojich šlapajach. Kópia tvojho účtu, no. Čak, kukurica to je... To je tá... Toto čo bolo tam trunda folie, to ako čo bolo? Toto je taký tým, že sa chceš vysmiať, čo ne? Počkaj, už si videl, že by si mal 5000 bodov zo 6 šardov? To je pohoda, ne? Teda nie 5000, ale... 5000, tak ty si normálne jeblý. Nie, dobre. 3000. No, jak som hovoril, plavňa iba Fluffy má. No, dobre. Tak toto by bolo teda všetko k tomuto videu. Sami to zhodnote, toto ako bol veľký úlet. Toto video je akože silné. Je to sila. Ja som z tých troch šard akože nič nejako nečakal, však minulý týždeň som otváral 14, keď bol Trunda víkend a popravde od Marka som čakal, že viac otvorí. Zo 17 iba jednu, tak to je fakt akože smútok. No Tarhy, to je proste ako bláznovstvo, to sa ťažko niečo hen také napodobí, to som ešte nevidel. Aj keď som pozerával nejaké stewové a podobné openingy, tak 4 back to back som ešte nevidel, takže halus, no. No nič, toto by bolo teda všetko, dík, že ste si to pozreli, určite ak sa vám to ľúbilo, dajte subscribe a vidíme sa pri ďalšom videu, dovtedy, čauko.